Polícia v Trnavskom kraji pátra po dvoch nezvestných osobách obe vo veku 14 rokov. Od čtvrtka je v pátraní Daniela Halasova z Trnavy. Naposledy bola videná v Sladkovičove, kde v súčasnosti býva. Danka je 170 cm vysoká šílej postavy, má tmavohnedé vlasy po pleci a šedozelené oči. Na oboch rukách má viditeľné rany. Pri odchode mala oblečené biele tričko s krátkým rukávom, krátke modré rifle a ružovo biele tenisky. Polícia v piatok vyhlásila pátranie aj po Zlatkovi Haníkovi zo Sladkovičova. Zlatko mal ešte v stredu okolo obeda odísť z domu a odtedy sa neozval. Oblečené mal krátke sivé riflové nohavice, zelené tričko s krátkým rukávom, zelenú šiltovku a obuté mal zelené tenisky. Polícia pracuje s verziou, že dievča a chlapec sa zdržiavajú spolu, obaja majú vypnuté telefóny a nikoho z okolia o sebe neinformovali.